Čau, tu Michal Kopecký, autor bestselleru Príťažlivosť a zakladateľ blogu akozbaviť.sk. No a toto je rubrika Pýtaj sa Michala, kde sa ma vypýtate otázky ohľadom žien, randenia a vzťahov, no a ja na ne odpovedám. Dnešná otázka je od Kamila. Zdravím. Ak sa zoznámim so ženou a chceme sa vzájomne stretávať, ako často odporúčaš chodiť so ženou von či na rande, aby to bolo tak akurát? A musím na každé rande ju pozývať ja, alebo napríklad 2-3 krát sa ozvem ja a potom čakám, že sa ozve žena. Aby si zase nemyslela, že ju nejakým spôsobom naháňam a neklesala moja hodnota. Ako túto vec vidia ženy? Moc ďakujem za odpoveď. Čiže dnešná otázka znie, ako často by si sa mal stretávať so ženou. Dovolím povedať ti, že za tie roky, čo som sa stretol s desiatkami žien a už mám posledných 5 rokov aj svoju partnerku, tak neexistuje žiadna presná odpoveď, že by sa mal s ňou stretávať 2-krát do týždňa, 5-krát do týždňa, 10-krát do týždňa, 1-krát za mesiac. A toto je čisto individuálne podľa toho, s koľkými ženami sa stretávaš, podľa toho, aký hodnotný život ty žiješ. A presne toto je moje odporúčanie pre teba. V začiatkoch, keď na sebe pracuješ, venuješ sa svojim koničkom, venuješ sa svojim kamarátom, venuješ sa svojej rodine, a venuješ sa sebe, tak popri tom stretávaš viacero žien. Tým pádom úplne logicky je, že nebudeš mať na všetky tieto ženy pomimo svojej aktivity toľko času a budeš sa s nimi stretávať menej intenzívne. A pozor, nesprav tú chybu, že by sa ti nejaká žena páčila a na základe toho, že sa ti páči, tak začneš o ňu prejavovať obrovský záujem, aby ti ju náhodou niekto nevyfúkol alebo aby si ju nestratil, aby na teba nezabudla. Neboj sa, takéto nič sa nestane. Ak sa stane, tak sa to malo stať. Kedy sa so ženou stretávať častejšie alebo kedy jej dať viac svojho času? Nerob to preto, že sa ti ona páči, ale sprav to preto, že ona preto niečo spravila. Napríklad išli ste do kina, zaplatila ona za pukance, ty si zaplatil za lístky. Prišla na čas, vyparádila sa kvôli tebe, flirtuje s tebou, vyslala ti signály záujmu, možno obetovala ona svoj čas, aby mohla byť s tebou, možno ti napísala prvá, možno ťa ona pozvala prvá. Čiže ak spravila nejakú aktivitu alebo spravila niečo, za čo by si ju mohol ohodnotiť tým, že by si sa s ňou stretával častejšie. Nezavolal by si ju na stretnutie len cez týždeň, ale aj cez víkend. Alebo by si vymyslel nejaký originálny nápad na výlet a niečo, čím by si ju odmenil za tú jej aktivitu a za tú jej záujem. Nedávaj však všetko ženám zadarmo, nevyvolávaj ich von alebo na viaceré stretnutia len preto, že sa ti páčia, ale aj preto, že niečo preto oni spravili. V tomto ti pomôže moje pravidlo 5, kde sa nesústredíš na jednu ženu, kde by si ju silou mocou chcel dostať von a tlačil si na pílu a stretával si sa len s tou jednou, ale stretávaj sa s viacerými a toto ti automaticky pomôže rozložiť tú pozornosť medzi viaceré a budeš im písať a stretávať sa s nimi individuálne a v menších tých intervaloch. Vtedy si nebudeš znižovať hodnotu a vtedy nebudeš na ne nejakým spôsobom tlačiť. Samozrejme je potrebné dodať, že akú ženu vlastne chceš, akú ženu si predstavuješ. Ja som napríklad chcel ženu, ktorá sa mi dokáže ozvať aj sama, ktorá ma dokáže aj sama zavolať von, ktorá dokáže sa aj sama zaplatiť za mňa, alebo respektíve za nás na tom stretnutí. Že ja by som zobral pukance, ona zoberie lístky, alebo ja ju odveziem na výlet, ona zaplatí obed. Ja som si predstavoval takúto ženu a nakoniec takúto ženu mám. Ak však narážaš na ženy, ktoré ani za toho niekoho sa ti nedokážu ozvať sami, nedokážu ti prvé napísať, nedokážu ti možno naznačiť, že by sa chceli s tebou stretnúť a že oni to budú robiť prefíkanie a rafinovanie spôsobom, že dneska sa nudí, chcela by niekam vybehnúť, alebo či nevieš o nejakej dobrej reštaurácii, chcela by si pozrieť nejaký film. Ona ti nepovie priamo, chcem ísť s tebou von, zavolaj ma, ale bude ti dávať tieto náznaky a toto je jej prejav záujmu od teba. Takže pokiaľ bude takýto záujem prejavovať, pokiaľ ti sama napíše, pokiaľ ti sama povie o tom, že by sa chcela nejakým spôsobom stretnúť, tak ju odmeň tým, že sa s ňou stretneš, môžeš sa s ňou stretnúť intenzívnejšie, častejšie, môžeš venovať aj svoje víkendy, môžeš občas uprednostniť ju medzi tvojimi priateľmi alebo rodinou. Avšak, pokiaľ si to nejakým spôsobom nezaslúžila, tak ju
nijak ani neuprednostňuj. Viac o tom, ako sa so ženami stretávať a randiť, už rozoberám v mojom detailnejšom kurze prvé stretnutie, alebo respektíve ako na úspešné rande. Ak chceš získať k nemu informácie a prístup, tak klikni dole na odkaz pod týmto videom. No a toto je rubrika Pýtaj sa Michala, kde sa ma vy môžete pýtať vaše otázky. To znamená dolu v odkaze pod týmto komentárom, ak máš pod týmto videom, ak máš nejakú otázku na mňa a ja ju vyberiem spomedzi všetkých ostatných, tak natočím na ňu takéto video. Ak by si ale chcel odo mňa rýchlejší, osobnejší a súkromnejší prístup a odpoveď na svoju otázku, tak máš možnosť aj mojich osobných konzultácií, ktoré získaš tiež informáciu o nich dolu pod týmto videom v rámci rubriky Pýtaj sa Michal. Ak sa ti toto video páčilo, zdieľaj so svojimi priateľmi, pretože nikdy nevieš, komu môže pomôcť. A určite sa pridaj aj na odber tohto YouTube kanála, kde ti dám vždy informáciu o tom, kedy bude nové video dostupné. Ak chceš ďalšie informácie o tom, ako sa zoznamovať, ako sa baviť so ženami, ako sa s nimi stretávať, randiť, ako budovať svoju príťažlivú osobnosť, tak navštív aj môj blog akozbaliť.sk. No a to je na dnes odo mňa všetko. Pamätaj, nenaháňaj ženy. Nauč sa ich priťahovať úplne prirodzene a staň sa magnetom na ženy.